Moja klientka mala spoločníčku. Spolu si založili spoločnosť s ručením obmedzeným. Na papieri mali uvedené vklady každá po 2500 eur. V realite však peniaze vložila len jedna z nich. Druhá spoločníčka nevložila ani 1 euro. Na rozbeh firmy si moja klientka zobrala úver na svoje osobné meno, nie na firmu. Ústne sa dohodli, že úver budú splácať striedavo jeden mesiac jedna, druhý mesiac druhá. V skutočnosti však úver celý čas splácala len tá, ktorá si ho zobrala. Keď riešili, ako to právne ošetriť, obrátili sa na právničku. Tá im poradila, aby sa nerobila žiadna písomná dohoda a aby sa o splácaní úveru nič nikde papierovo nezaznamenávalo. Firma fungovala. Zarábala ale len sama na seba, nie pre spoločníčky. Po čase sa dohodli, že firmu ukončia. Jedna zo spoločníčok oznámila, že odstúpi, ale zároveň žiada vyplatiť svoj vklad 2500 eur. Problém je v tom, že tento vklad nikdy reálne nevložila. Neexistuje žiadna písomná dohoda o úvere. A účtovníctvo sa má robiť prvýkrát až teraz. Tento skutočný príbeh je ukážkou toho, prečo si treba dávať pozor nielen na spoločníkov, ale aj na rady, ktoré znejú jednoducho, rýchlo a pohodlne. A teraz otázka na vás, ruka ukazujúca doprava, aké by podľa vás malo byť správne riešenie tejto situácie.